No tie oči sú dokonalé. Už sa cítim aj cute a už aj rozmýšľam nad tým, že aký outfit do toho. Krása. Ooh, that sugar sweet, you got what I need, sipping on potion. Ahoj, vítaj na Get Ready With Me. Dneska sa budeme líčiť na rande a ja verím, že tento look sa ti bude čoskoro hodiť. Či už je to prvé rande, 20. alebo výročie, vždy je to špeciálna príležitosť, takže potrebujeme aj špeciálny make-up. Ja som si vybrala tento, je ľahučký a dokáže pleť krásne rozjasniť. Tak si ho takto krásne touto hubičkou nanesieme. Potom už ako si zvyknutá, či už prstami alebo blenderom, si to rozblenduješ. No pozri na to, ako mi to zjednotilo pleť a mám prirodzený glow. Teraz tento krásny glow doplníme kontúrou a korektorom. Tak som si zobrala na pomoc tento concealer v dvoch farbách a začneme blečím. Tento si dáme pod oči. Ja trošku aj sem. Blend, blend, blend. Tento tmavší použijeme ako kontúru, spraví mi tiene a zvýrazní moje rysy. Iba trošičku, lebo je naozaj dobre pigmentovaný. A sem tiež. Znova blender. Hotovo. Už som 3D. No a teraz máme základ pre make-up na akékoľvek rande. Učešem si obočie a tým, že si ho pravidelne upravujem, tak mi stačí aj tento gelik. No pozrite sa na to. Rýchlo, jednoducho a prirodzene. Rozhodli sme sa pre romantický look, takže chceme zvýrazniť oči a pridať niečo trblietavé, pretože tým sa nedá nič pokaziť. Vybrala som si tu krásne farby, takúto krásnu bledú výraznú, ktorá nás rozjasní a nádhernú tmavú, ktorá nám spraví hĺbku. Začneme tmavou, linka, potom tento kríz nadpojíme. Teraz to vyzerá crazy, ale nebojte sa, ja tu mám takúto vecičku. A pekne to rozmažeme. A teraz na toto sexy oko pridáme romantickú bodku. Do kútika oka rozťupáme na druhé oko. A ešte sem do kútov. A možno na to trošku aj opticky zväčší oko. No tie oči sú dokonalé. Už sa cítim aj cute a už aj rozmýšľam nad tým, že aký outfit do toho. Krása. Maskara samozrejme nesmie chýbať. Konkrétne táto robí skvelý objem a kľudne ju spravme aj trošku výraznejšiu. Ja som nadmieru spokojná. Keď už chceš na rande krásny rúž, tak si pamätaj, že musí aj niečo vydržať. You know what I mean. Tak si zoberieme tento ideálny vinyl, ktorý ti vydrží veľmi dlho. Môžeš vyveriť. Ja som si vybrala tento odtieň Sultry. Nezabudni ho pretrepať. Shake, shake. Môžeme ísť na to. Ja si myslím, že to je ono. Ja som úplne zamilovaná do tohto looku. Tak ja teda končím toto Get Ready With Me. Ďakujem, že si tu bola so mnou a ja idem na to rande. Bye!